Učitelia vstupujú do štrajku a naozaj sa vôbec nemôžeme čudovať, že tomu tak je. Tento rezort je mnohé roky odsúvaný, je na okraji záujmu, je hlboko podfinancovaný a ten pohár trpezlivosti zákonite musel pretiecť. Teraz sa často hovorí, že vlastne nikdy učitelia a rezort školstva nemal dostatok pozornosti. Áno, je to pravda. Ale zároveň jedna vec platí a na to je možno dobre si práve v tejto súvislosti spomenúť. Písal sa rok 2005-2006, kedy vtedajšia vláda, druhá vláda Mikuláša Dzurindu, vypracovala program Minerva. Bol to už záver volebného obdobia a už bol určený ako program pre nasledujúce volebné obdobie. Ale pripomínam to preto, lebo toto ilustruje, že pravicová vláda, pravicové zoskupenie si uvedomovalo to, že rezort školstva bol dlhodobo na okraji záujmu. Dôvody boli všelijaké, ekonomické, bolo treba plátať diery, mnoho vecí v tejto oblasti sa odsúvalo na neskôr, čo môžeme vnímať kriticky, ale tento problém si jasne uvedomovali. Preto tento program vznikol. Ale v 2006 roku nastúpil Robert Fico so svojou vládou a odvtedy tu s maličkou prestávkou vládne neustále. A pre neho školstvo nikdy nebola priorita. Výsledky vidíme a preto naozaj dnes treba povedať, že nároky, požiadavky učiteľov treba podporiť. Majú svoje opodstatnenie a demokrati Slovenska majú školstvo spolu so zdravotníctvom a ekonomikou uvedené ako svoju prioritu vo svojom volebnom programe. V školstve navrhujeme viacero opatrení, ale keďže teraz je jedna z požiadaviek zvýšenie platov, jednoznačne hovoríme, učiteľom treba zvýšiť platy a naša predstava je zvýšiť ich o 100% počas najbližších 4 rokov. Je to reálne, je to dosiahnutelné a spolu s opatreniami v ekonomike by sme to vedeli uskutočniť.